Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. Rozprávam sa s poslancom Národnej rady Janom Benčíkom a hovoriť budeme o nočných vlkoch. Ak veci pôjdu tak, ako by poslanci za klub EZS chceli, tak by noční vlci mohli byť časom minulosťou a práve vďaka iniciatíve tohto poslaneckého klubu. Rovnako ako na samotnom teda rozpustení tejto organizácie na Slovensku, mi záleží teda ešte aj na tom, aby sa pánovi Hambálkovi, ktorý je prezidentom organizácie, ktorá má povenovanie Noční vlci Európa, nepodarilo zlegalizovať objekt, bývalý ponospodársky objekt v Dolnej Krupej, ktorý sa snaží ako zlegalizovať pod takým pláštikom akéhosi rekreáčno-eventového areálu. Vieme, že v tomto, ten, tento objekt sa dostal ako do pozornosti verejnosti už v roku 2018. Vtedy tam pán Hambálek zhromaždil vyradenú vojenskú techniku. Tie existujúce budovy tam pomaloval maskovacími farbami. Na plotoch sa objavil ten žiletkový, žilet, žilet osnatý drôt. Chodili tam novinári, nejaké tie drony sa tam použili, viem, že sa niekomu tam dosť teda brutálne vyhrážalo nejakým novinárom. On to prezentoval, že ak to má byť múzeum, že to má byť nejaký oddychový areál Patriot, v ktorom má byť múzeum, ktoré striedavo prezentoval ako múzeum voj vojenskej techniky, múzeum druhej svetovej vojny alebo len múzeum historických vozidiel ale pritom tam mu aj stretnutie, aj slavnostné otvorenie jeho s nočnými vlkmi z Ruska, Srbska, Macedónska a ďalších krajín, ktorými sa teda pochvalil na sociálnej sieti. A takisto odtiaľ štartovala tá ich nejaká motorkárska eskadra v rámci tých tých ciest víťazstva Darógy Pabiedy v roku 2000, maj 2018 štartovali práve z toho areálu. Ale ako si nikdy vlastne to nebolo prezentované ako oficiálne, že ten areál. No a takto pokračuje až doteraz. A miestni aktivisti z Dolnej Krúpe, s ktorými som v kontakte, sú to úplne zúfali, pretože starosta aj poslanci sú tomu naklonení a mienia hlasovať za zmenu územného plánu, v rámci ktorého bude účel toho pôvodného areálu zmenený z objektu na ten rekreačno-eventový areál a pán Hambálek by týmto dosiahol svoje. Je to celkom absurdné, že taká vlastne militantná organizácia, ktorá sa netají sklonmi k extrémizmu a väzbami na Rusku federáciu úplne otvorene, môže úplne v pohode fungovať a tváriť sa len ako taký nevinný záujmový spolok. A pritom vôbec to taký nevinný záujmový spolok nie je. Čo vy najviac celej tej organizácii ako takej nočným vlkom vyčítate? Alebo čo vám najviac na nich prekáža? Tak je to ultranacionalistická organizácia, ak budeme takto mierni, by som povedal, ktorá vo všetkom podporuje politiku Vladimíra Putina. Hlási sa aj k odkazu, by som povedal, a Josifa Vysarionoviča Stalina neblahej pamäti a pod pláštikom prejavovania úcty padlým a ústenia si rodičných tých, tých termínov, tých udalostí druhej svetovej vojne podniká tak aké si spanile jazdy na motorkách s červenými, červenými zástavami. Čo je na tom také zlé, povedali by mnohí? No pripadá mi to také trochu falošné, také ako, ako by kolíkovanie si územia, lebo to môžete brať aj tak, že teda na Berlín, keď si dám heslo, tak na Berlin sa môže teda pozrieť niekde do múzea, ale zobrať so že... a mnohí tak aj berú, že teda by to bolo dobre si zopakovať, ako a nielen s motorkami, ako túto cestu, cestu na Berlín. Aleksandr, zvaný chirurg, žalostanov je extrémne homofóbny, ako históriu druhej svetovej vojny očividne vníma veľmi skreslenie v tom v duchu tej legendy ruskej, že teda tú, vínu, tú vojnu vyhrali len oni a na jej rozputaní samozrejme nemajú žiadnu, absolútne žiadnu vinu, hoci všetci vieme, že tá vojna nezačala len napadnutím Sovietskeho zväzu, ale že tu bol nejaký pakt Ribbentrop-Molotov, v rámci ktorého si Hitlerovské Nemecko a Stalinovský soviest, Stalinský sovietský zväz podelili akoby nejaké sféry vplyvu a Sovietský zväz v napadol Fínsko, anektoval po Balskej republiky, Rumunsku zabral Besarábiu a Bukovinu ako som sa rozpútal vojnu s Fínskom. Histo <coughs> História je vec, ktorá je náročná na interpretáciu, na vysvetľovanie. Samozrejme, že fakty hovoria same za seba, ale opäť sa trochu zahrám na Diabloho advokáta. Uh, ide o občianské združenie, výklad histórie, vravím, je veľmi relatívny. Prečo by v rámci také nejakej slobody a plurality nemohli existovať aj takéto združenia? Tak nožne nie sú len nejakou teda ako si oddychovou záležitou pre unúdených pánov, ale v rámci nočných vlkov existuje aj nejaké bojové oddiely, ktoré sa už aktívne zapojili aj v minulosti po roku 2014 do bojov v tých tzv. separatistických republikách Donesku a Luhansku. A očividne sa zapájajú aj teraz počas agresie na Ukrajine, pretože náhrali také video, kde sa hlásia k tomu, že boli uvedení do bojovej pohotovosti a budú, že sa zúčastnia bojovať. Ja sa pýtam trochu provokatívne, pretože tie debaty pravdepodobne teraz ešte len začnú, tak ako je mnoho iných diskusí uh, ohľadom ostatných extrémistov a blokovania dezinformačných webov a vyhlasovania ľudí, ktorí širia hoaxy. Je to z vášho pohľadu aj trochu taká obrana spoločnosti pred tými, ktorí majú fakt zlý záujem nad manipulovaním verejnej mienky? No, samozrejme, takéto motorkárske skupiny akoby existujú, existovali aj v minulosti, a nielen teda v Rusku, ale aj v západných štátoch v Amerike, kde sa formovali buď ako kriminálne gengy, alebo práve naopak ako také voľné združenia ľudí, ktorí majú milujú slobodu a s vetrom vo vlaso chodia po krajine a ani ich nenapadne zvelebovať nejaké totalitné režimy šíri ideológiu a práve toto to, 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 to je podľa mňa, pre mňa to najhoršie pretože tá, táto skupina nočných vlcí evidentne ako ťahne názorovo k totalitnej ideológii, zvelebuje to, čo znamenal sovietský zväz, neuznáva teda žiadneho pochybenia a toto je pre mňa najvlastnejšie samozrejme na tom prekáža. Ďakujem veľmi pekne. <laughs> Ďakujem Maja.